Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. rok 2023 bol najteplejším rokom v ére pozorovaní. Aspoň to tvrdí klimatická služba Kopernikus, čo je klimatický program Európskej únie. Čo to spôsobilo a čo nás čaká ďalej? To sú otázky, ktoré dnes budem adresovať na môjho dnešného hostia, pána Pavla Nejedlíka ktorý je vedecký pracovník ústavu Vied o Zemi Slovenskej akadémie Vied. Ďakujem, že si prijal pozvanie. Sledujete 24 podcast o počasie klíme a moje meno je Miriam Jarošová. Najskôr, aby sme si tak upratali v pojmoch. Čo to vlastne je tá klimatická zmena? Hovorí sa o nej, mnohí tušíme, bledo, modro, čo to je, ale čo pod týmto terminom chápete vy? Uh, ono je to veľmi ťažko povedať. No. Je, je to zmena, proste klíma ako taká je prostredie, v ktorom žijeme dlhodobo. Nemyslím krátkodobo, 1-2 dní, ale to je dlhodobé vyjadrenie počasia, keď sa to tak zoberie. No a pokiaľ sa toto dlhodobé vyjadrenie, alebo dlhodobé priemery e, rôznych parametrov klímy menia, no tak dochádza k zmene. Problém je v tom, že momentálne sa to mení pri, približne 10-krát rýchlejšie, až 20-krát rýchlejšie, než sa to meni, menilo v minulosti, takže zažívame opravdu klimatickú zmenu. Keď sa hovorí o klimatickej zmene, tak hneď v druhej vete sa spomína skleníkový efekt. Ale ja si pamätám ešte zo školy, že sme sa učili, že skleníkový efekt je niečo, čo keby na Zemi nebolo, tak by sme tu nemohli žiť. Prečo sa teraz teda vlastne hovorí, že sa zosilňuje skleníkový efekt a prečo je to vlastne zle? No, skleníkový efekt tu samozrejme bol vždycky. Hej, ešte k tým zmenám späť... Vspomeniem jednu takú drobnosť. E, také najintenzívnejšie klimatické zmeny e, v predindustriálnom období, to znamená pred viac ako 100 rokmi. Mm -hmm. sme... To znamená predindustriálne obdobie 1850 až 1900, a, hej, tak je to zadefinované. A predtým sme intenzívne zmeny zaznamenali e, na konci... E, zalagnenia, alebo uh -huh. doby ľadovej, to bolo 10 tisíc rokov späť, a vtedy sa nám teplota zmenila zhruba o 0,9 stupňa za tisíc rokov. Uh -huh. Uh -huh. Momentálne sa nám teplota zmenila o viac ako 1 stupeň za 100 rokov. Čiže tá zmena je desaťnásobne rýchlejšia, rýchlejšia hej. preto to má istý výrazný vplyv, nielen na človeka, ale na prírodu celkovo. Proste tá príroda, pokiaľ sa môže adaptovať dlhodobo, tak sa adaptuje. Človek takisto, pokiaľ musí prísť k tej adaptácii veľmi rýchlo, tak tie systémy nemajú schopnosť uh -huh. také rýchlej adaptácie. No a keď sa pozrieme na ten, na ten Skleníko. skleníkový efekt, tak proste atmosféra pôsobí rovno, tak ako, rovnako ako sklo v skleníku, uh -huh. alebo ten sklený obal prepúšťa všetko žiarenie a dlhované žiarenie, ktoré potom zem vyžaruje zostáva odrazené od atmosféry späť. Mm -hmm. Tým pádom sa tu otepluje, respektíve udržiava sa tu teplota taká, aby to bolo. Aby v rámci... sa tu príjemne žilo, hej? Asi tak, tak to bolo vytvorené Zemou. No dobre, a teraz keď sa zosilňuje skleníkový efekt, e, chápem to tak, že niečoho je v tej atmosfére viac. Určite, určite. E, je tu viacej tých skleníkových plynov samozrejme. Pre také objasnenie, skleníkové plyny sú tvorené e, vodnou parou, e, kysličníkom uhličitým, mm -hmm. teda CO2, CO2 no. potom je tam metán niektoré ďalšie plyny. Aby sme mali predstavu, koľko to asi tvorí, tak ten kysličník uhličitý tvorí asi 0,04 objemu teda, atmosféry, teda dobre. skoro nič. No hej, chcel som povedať, že a, čo nás to vzrušuje, hej? Hej, čo, čo nás to vzrušuje? Zrušuje nás to preto, že tento plyn zachytáva dlhovené, teda infračervené žiarenie, jedno z akej strany ide, a tým pádom kumuluje teplo. Mm -hmm. Toto nie je žiadna nová, no, nejaká novinka, nová záležitosť. Týmto sa zaoberajú ľudia aj v minulosti. Také pre také osvieženie zaoberala sa tým aj jedna sufražetka v polovici 19. storočia, volala sa Newton Food. Mm -hmm. Hej. A oni Tieto sufražetky mali také nejaké ambície rôzneho charakteru, okrem iného aj vedeckého, tak urobila jeden pokus, že dala do niekoľkých sklenených valcov rôzne plyny, mm -hmm. vystavili ich na slnko a zistila, že keď tam bolo CO2, alebo teda veľa toho CO2, tak e, tento valec sa oveľa viacej ohrial a dlhšie vydržal. Uh -huh. hej. Potom to ľudia, s tým sa začali zaoberať aj teda vedci, samozrejme, aj sa s tým zaoberali aj predtým. No a na konci 19. storočia Arrhenius sformuloval istú teóriu, už normálnu vedeckú teóriu, kde dokázal teda, že antropogénna produkcia... Teda tá ľudská produkcia, produkcia áno, človekom, hej, Týchto plynov môže ovplyvňovať a bude ovplyvňovať proste celkovú klímu na Zemi. Takže o tom, čo sa môže diať, vieme viac ako 100 rokov. Uh, Spomínal si, že tá antropogén ten antropogénny vplyv je už definitívne konsenzus vedcov, ktorí sa zaoberajú klimatickou zmenou na tom, že naozaj my, ľudia, si toto všetko, čo sa tu teraz deje, spôsobujeme sami? Uh, takto to by som takto neformuloval, e, pretože e, že si spôsobíme sami. Klimatický systém ako taký, ktorý má rôzne časti, hydrosféru, atmosféru, kryosféru, Aho. biosféru, hej, teraz už sa e, novo začína zavázať aj noosféra, uh -huh. čo je vlastne vplyv toho človeka, hej. On má e, isté svoje výkyvy, samo sebe, ktoré sú závislé od e, rôznych záležitostí. Takže tvrdiť, že si toto zapri zapričinujeme len sami, je dosť problematické. Mm -hmm. Zatiaľ toto nik žiadne vedecké fórum nevyslovilo. Mm -hmm. Na druhej strane, druhá väčšina vedeckých fór vyslovila myšlienku, že k tomu prispievame mm -hmm. a prispievame k tomu čoraz viacej. Mm -hmm. Dá sa nejako percentuálne vyjadriť, že koľko toho dodávame my? Percentuálne sa to dá ťažko zatiaľ vyjadriť, hovorím, ten systém je pomerne zložitý, ale pre také osvetlenie e, najintenzívnejšie alebo najväčšie problémy, čo sa týka skleníkových plynov, tvorí to CO2. CO2. Hej. E, dá sa pomerne presne spočítať, e, aká je produkcia CO2. A aká je absorpcia CO2 prírodou. prírodou tak hej. prírodná produkcia je okolo, okolo 770, 772 gigatón uh -huh. ročne. A e, príroda má schopnosť absorbovať asi 785 až 8 uh -huh. gigatón ročne. Takže tam by to bolo také win-win, hej? Áno, tam v podstate príroda ešte má relatívne málo CO2 uh -huh. na to, uh -huh. aby uh -huh. dostatočne prosperovala. No a my sme k tomu začali pridávať. Uh -huh. A to, čo pridávame, vieme spočítať ešte presnejšie než to, čo produkuje a absorbuje príroda. No a my tomu pridávame zhruba od 70. až 80. rokov približne tých 15 až 17 gigaton ročne. Mm -hmm. No a postupne to rástlo. Momentálne za minulý rok, presne neviem, A za predminulý rok to bolo 37 mm -hmm. gigaton. To znamená, že keď nám zostáva... 15 až 20 gigatón ročne v atmosfére, tak to ano. sa proste kumuluje. Uh -huh. A má to svoje vyjadrenie v tom, že na začiatku industriálnej éry alebo v predindustriálnej industriálnej ére e, sme mali istý objem toho CO2 v atmosfére, to sa pohybovalo okolo 280 jednotiek. No, meria sa to v časticiach na milión. Na milión no. No, momentálne už ich máme viac ako 400. Hradovo uh -huh. 420. Takže je tam signifikantný náraz, dalo by sa určite, povedať. Určite. No, uh, je viacej teda skleníkových plynov v atmosfére, prispieva k tomu aj ľudstvo, ale od kedy sa tak začalo výraznejšie hovoriť o tom, že keď sa nebudeme brzdiť v našej produkcii, tak môžeme na to my všetci ľudia škaredo doplatiť. No, tie začiatky e, teoretické boli už dávno, ale prvé také praktické vyjadrenie k tomuto, čo som si dohľadal v, v literatúre, bolo na prekvapenie od znečisťovateľov. V roku 1964 bola konferencia amerického uholného priemyslu, mm -hmm. tak nejako sa volali. A tam prvýkrát naformulovali teda, že áno, my toho uhlia spalujeme veľa a ono to pušťa, ten kysličník uhličitý do atmosféry a toto môže spôsobovať nejaké vážnejšie problémy. Mm -hmm. Tieto Teoretické veci potom pokračovali na vedeckej úrovni. E, Naprekvapenie, v 70. rokoch, e, koncom 60. a 70. rokoch sa e, formulovala dokonca opačná teória mm -hmm. globálneho ochladenia. Hej, hej. A to kvôli e, vypušťaniu aerosolov. Áno. My sme vtedy vypušťali na Zemi proste veľké množstvo aerosolov, a no proste bola teória, že pokiaľ sa dostanú do atmosféry, tak budú odrážať slnečné, slnečné žiarenie, žiarenie dopadajúce na hornú hranicu atmosféry alebo na atmosféru teda celkovo. Na jednoducho, že to žiarenie sa dostane menej. E, tie teórie fungovali paralelne a začiatkom 80. rokov alebo už 70. rokov jednoducho meraniami a exaktnými dôkazmi e, sa presadilo to, že teda... Ide sa oteplovať, respektíve uh -huh. že už sa otepluje. Uh -huh. uh -huh. No, pamätám si na začiatku 90. rokov taká nejaká konferencia, v, niekde v Rio de Janeiro, alebo niekde tam, na, na, na tom druhom konci sveta, z pohľadu Európy, bola, kde sa prvýkrát tak nejak výraznejšie za, zaformulovalo, že sa musí. Že by, musí, že by bolo dobré prijať nejaké obmedzenia, ktoré, ktoré by zastavili. Uh, zmenu klímy. Pamätám si Parížskú konferenciu, kde sa teda zadefinovalo 1,5 stupňa, 2 stupne. Hej, a teraz rok 2023 Kopernikus oznámil, že sa oteplilo o 1,48 stupňa Celsia, že tesne, tesne sa zastalo pod tou hranicou 1,5 stupňa. Prečo je tých 1,5 stupňa taká Dôležitá, dôležitá meta, ktorá by sa nemala prekročiť. Tak to je skôr psychologická záležitosť. Aha, to, nie, to nemá to vedecký podklad, nie, hej. To, nemá, dobre, to dobre? nemá žiadny extra vedecký podklad, hej. Že prečo by malo byť 1,5, prečo nie 2 a prečo nie 1? No hej. E, Samozrejme, nejaké mety si e, proste dávať musíme. E, tu ide skôr o inú vec, ani nie o 15 stupňa. Ale pokiaľ vedci spočítavajú a sledujú e, tieto emisie skleníkových plynov, tak na nejakú stabilizáciu, aby sme dokázali situáciu stabilizovať uh -huh. v budúcnosti, e, musíme mať nejakú predstavu o tom, že danú situáciu nebudeme naďalej zhoršovať. Uh -huh. e, v doterajšom priebehu od roku 1900 povedzme. Sledujeme len a len nárast produkcie skleníkových plynov s malými výnimkami. Posledná výnimka bola počas pandémie, hej, hej. kedy mierne pokresla produkcia, ale potom to zase to naráslo, hore. zase Jasne? to išlo hore. si no zrátali, že pokiaľ takto pôjdeme a nedosiahneme ten pík, ten, ten vrchol produkcie, do roku 2025, uh -huh. tak potom už je to mimo našich rúk. Už nebudeme toto schopní regulovať. A okolo roku 2025 by sme nemali dosiahnuť ešte oteplenie o 15 stupňa. Ale vidíme, že No to, to, to sa k tomu blížime a by som povedala, keď ešte zároveň Koperniku zoznámu, že rok 2024 bude ešte teplejší a ešte nejak extrémnejší, tak prečo by sme to tento rok nedali? Hej, to je pravda. Ináč Kopernikus vychádza z takého celkom exaktného poznatku, že v tomto roku 2000, teda v minulom roku, pardon, 2023, nebola najteplejšia len atmosféra, ale boli veľmi vysoké, extrémne vysoké teploty povrchu oceánov mm -hmm. a morí. Hej. A ako vieme, oceán a more si udržia oveľa viac. Do, energie, majú veľa väčšiu zotrvačnosť, preto je tu dosť veľká pravdepodobnosť, že rok 2024 prispieje zase k tým rekordným, alebo aj keď nebude rekordný, tak bude ja, veľmi, veľmi, blízo, veľmi blízko zase rekordu, uh -huh. že nedojde k žiadnemu výkyvu smerom dole. Hej. Uh -huh. Pritom môžeme pripomenúť, že doteraz najteplejší rok pred rokom 2023 bol 2016. Ano. Myslím globálne. Globálne, globálne. Hej, o, hej. o globálne sa bavíme. Takže tam sa jednalo skôr také kolísanie ešte, ešte teraz je skôr náznak k tomu, že by sme ešte tú teplotu trošku zvýšili. zvýšili. Rok 2023 teda najteplejší v ére pozorovaní globálne. U nás na území Slovenska, Slovenský hydrometeorologický ústav povedal, že podľa teda meraní na našom území to je druhý najteplejší Hej. rok. Uh, teraz možno taká trošku otázka, že a čím to je, že len druhý? <laughs> Nie, <laughs> Čo sme iní? Nie, my nie sme iní, ale e, samozrejme e, aj v roku 2023 boli niektor, bolo niekoľko málo miest na svete, kde sa neoteplilo, kde sa mierne možno aj ochladilo. Oh, chodilo, e, toto nie je podstatné, Slovensko netvorí ani jedno promile zemského povrchu, to znamená, že my nejakým spôsobom toto neovplyvňujeme. Až tak veľmi. A čo sa týka týchto prejavov, nie len počasia, ale aj klímy v lokálnom rozmedzi, teda uh -huh. Slovensko v tomto zmysle môžeme brať ako lokálne rozmedzie, tak toto je skôr otázka cirkulačných pomerov, pomerov v danom roku, uh -huh. než by som povedal otázka globálneho oteplenia. Hej. Uh, už sa... Veľa, veľa sa hovorí o takých tých správach, ktoré vydáva medzivládny panel pre zmenu klímy, kde sa teda hovorí, že o toľko to sa posunulo množstvo skleníkových plynov a spôsobilo to toto a toto, El Niño sa stalo mohutnejším alebo silnejším a zase to podnetilo toto a toto. Hovorí sa o tom veľa, aj sa veľa stretávajú ľudia a pravidelne každý rok, koncom roka sa koná konferencia alebo stretnutia, alebo ako to nazvať, COP, kde sa teda na medzinárodnom fóre diskutuje o opatreniach na riešenie zmien klímy. Ale za každým, keď sa vydajú nejaké, nejaké komuniky alebo sa zverejnia tie závery, tak mám pocit, že... Dohodli sme sa, že sa dohodneme, ale na tejto konferencii to ešte nebude. No, ono, ono je to úplná pravda. Si spomínala konferenciu v roku 1992 no. v Riu. Táto konferencia nebola zameraná špecificky na otázky zmeny klímy, aj keď je tam veľmi intenzívne rezonovali. Ešte trvalo tri roky. Kým OSN vytvorila istý rámec, takýto konferenčný rámec pre riešenie problémov klimatickej zmeny, volá sa COP, mm -hmm. Conference of Parties, ale tu nezáleží na mene. A od roku 1995, kedy sa stretli predstaviteľia v podstate všetkých štátov alebo väčšiny štátov v Berlíne, táto konferencia je každý rok. Mm -hmm. Posledná bola teda v Sávskej Arábii v roku 2023. Bola to 28. konferencia. Bola to konferencia, ktorá sa zaoberá veľmi špecificky klimatickou zmenou. A na prekvapenie ju viedol manažer štátneho ropného trastu mm. Sajúdskej <laughs> Arábie, Sultan Al-Jabera. Takže to to trošku paradoxné. Jednako, táto konferencia dopadla dobre, ale keď sa vrátime späť, tak boli také dve podstatné konferencie, ktoré vynikali z toho bežného rámca mm -hmm. celého tohto cyklu. Prvá bola v Kyoto no. v roku 1997, kde sa dohodli isté rámce dodržiavania a kontroly produkcie skleníkových plynov, išlo o to, ako to počítať, akým spôsobom sa k tomu postaviť a mm -hmm. mať nejaké e, globálne metodiky a potom aj dodržiavať isté pravidlá. Dá sa povedať, že sa tie pravidlá nedodržiavali. Hej. E, druhá významná konferencia bola v roku 2015 v tomto zmysle e, v Paríži, e, kde boli globálnejšie dohody už na e, obmezovaní e, produkcie skleníkových plynov. Na Tieto sa v podstate tiež veľmi nedodržiavajú. A čím je významná posledná konferencia, tak je tým, že tu bol urobený návrh a schválený návrh odklonu od fosílnych palív. Hej, k takým čo... tým obnoviteľným zdrojom. Áno, hej. K obnoviteľným zdrojom. E, nakoľko sa toto bude dodržiavať? Ja som v tomto zmysle do istej miery skeptik. Čo ja vidím ako veľmi, významnú, veľmi významný produkt alebo výsledok tejto konferencie je dohoda o financovaní, o, o vytvorení vlastne istého rámca financovania a veľmi dobre konkretizovaného. Uh -huh boja s klimatickými zmenami. Kto bude prispievať, nakoľko bude prispievať a kto bude príjimateľ. Hej. Hej. Uh -huh. Toto je dosť významné v mojom ponímaní. Spomínam si, že africké krajiny dosť uh, nahlas... Uh, dávali najavo, že aj ich sa týka klimatická zmena a že teda keď, sa ch keď ch chce e celý svet, aby aj oni zabojovali, že potrebujú na to nejaké financie. Tieto peniaze pôjdu aj do takýchto krajín? Sa samozrejme, samozrejme e najviac peniazy by malo ísť do najzraniteľnejších krajín, hej, čo sa týka e dopadov klimatickej zmeny a to sú niektoré ostrovné krajiny mm -hmm. hej? a samozrejme, samozrejme aj, aj Afrika. Ano, e, tieto celkové postoje, celkové e, návrhy na riešenie sú niekedy dosť problematické. Napríklad tá e, konferencia v Kyoto e, priniesla návrh na obchodovanie s emisiami. S emisiami mm -hmm. hej? E, toto má svoju logiku na pozadí. Druhá stránka je, vec je tá, že e, toto umožňuje dosť veľkú časť e, produkcie v priemyselných krajinách presunúť do krajín, ktoré ano. proste priemysel jednoducho nemajú. Mm. To je hlavne Afrika mm. a časť Ázie, samozrejme. No a tá produkcia tých ich plynov potom pokračuje. Do, Len na inom mieste. Na inom mm. mieste a dotyčná krajina proste e, má z toho isté zisky. E, Nakoniec došlo k úplnému obchodovaniu, že ste si kúpili proste tie emisie mm -hmm. od inej krajiny. Takže toto sú dosť kontraverzné návrhy riešení. Zatiaľ sme sa k tomu ako ľudstvo neboli schopní postaviť jednoznačne. Mm -hmm. Áno, ideme robiť toto a všetci. No, Európska únia vyjadrila svoj záväzok, že bude klimaticky neutrálna do roku 2050 a robí všetko preto, aby sa tomu tak, aby teda sa toto udialo. Čo si dobre pamätám, tak Európska únia dáva veľmi malé percento do toho globálneho počtu skleníkových plynov, veľmi malé percento. Kto je potom ten hlavný producent, alebo ako ho nazvať? Tak hlavný producent, tí sú jednoznačne ľahko stanoviteľní. To je Čína, Spojené štáty, India. Hej. No a nie sme my potom takí trošku pokrytci, že my odsunieme výrobu do Číny a do Indie a my sa tuto vytešujeme, že znižujeme množstvo skleníkových plynov a Indie rastú. Toto, toto by som až tak nepovedal. E, tu, ne, tu sa nejedná v prípade Európskej únie a návrhov, čo by sa malo robiť. Tu sa nejedná o odsun nášho priemyslu uh -huh. niekde do Afriky, do Číny alebo niekde inde. E, tu ide skôr o zmenu technológií čo už je úplne iný prístup, Áno. E, zapojiť oveľa viac e, obnoviteľných zdrojov mm -hmm. energie, e, znížiť rapidne, e, čo sa týka spotreby energie, Áno. teda zefektívniť túto spotrebu no a potom e, takisto nejakým spôsobom e, sa snažiť e, dodržiavať e, isté... Nielen technologické, ale dá sa povedať aj e, sociálne záležitosti, ktoré nevedú alebo nenútia tú spoločnosť k zvyšovaniu produkcie energie, mm. hoci akým spôsobom. Hoci akým spôsobom. Hej. Hovoril si o zmene technológií a o väčšom využívaní takých tých obnoviteľných e, zdrojov. To znamená solárna energia, veterná energia, jadrová energia. Jadrová energia e, čo som tak zachytila debatu, tak tiež nie v každých krajinách Európskej únie je, je príjmaná ako obnoviteľný zdroj. No, toto je kontroverzná otázka. Samozrejme, čo sa týka jadrovej energie, tak e, nie je ani otázka toho, že či je príjmaná ako obnoviteľný zdroj. Kde skôr o bezpečnosť hej. bezpečnosť hej. Pokiaľ no. sme zažili viacero takých situácií, ako bolo na Ukrajine mm. a v Japonsku, hej, proste havárie jadrových elektrární, hey. tak e, tuto máme potom obavy samozrejme. E, v poslednej dobe e, sú isté technológie e, robiť tzv. malé atomové elektrárne kde tá bezpečnosť je na pomerne solidnej úrovni mm. a ak by aj k niečomu došlo, tak by nemalo docházať k nejakým katastrofickým záležitostiam, hej, ako v Černobile. Mm -hmm. e, takže možno, že toto je cesta, cesta dopredu. E, samozrejme, e, ostatné obnoviteľné zdroje, či je to veterná energia, solárna energia, prípadne spalovanie biomasy, Biomasa, aj keď to je no. spalovanie, už takéto, hej. Takže e, tie prispievajú no ale tie nás samostatne nezachránia uh -huh. takže e, musí ešte zostať ten starý spôsob výroby energie a popri tom pridávať alebo zväčšovať množstvo vyrobenej energie z tých obnoviteľných zdrojov určite, určite. E, my nedokážeme zastaviť výrobu energie z fosílnych palív okamžite uh -huh. proste to by sa ekonomika celosvetová by sa začala rútiť to Hej. proste není možné E, na druhej strane e, musíme nejakým spôsobom, pokiaľ chceme, teda dospieť k tomu, že vrchol produkcie skleníkových plynov by mal byť pred rokom 2025, čo je zajtra. <laughs> S prepačením, hej? Halo, tak, halo, e, už len celý rok. No. Musíme mať e, nejakú predstavu o tom, ako ďalej postupovať, uh -huh. ako toto nahrázať. Uh -huh. V rámci Európy e, sú teda výrazné plány, na rozširovanie zdrojov, obnoviteľných zdrojov energie. Ehm, to sa týka aj takého globálneho plánu, ktorá sa, ktorý sa volá Európska zelená dohoda. Mm -hmm. Tu sú zadefinované... No, to je ten green, teda, green Deal? Ten... Áno, nejakým mm -hmm. spôsobom naplánované veci. Ehm, ide o to, aby sme sa snažili dodržiavať. To, že my nie sme najväčší producent, ako Európska únia, mm -hmm. alebo Európa mm -hmm. vo všeobecnosti, to nehrá až takú veľkú úlohu. E, nakolko, pokiaľ nám sa podaria tieto veci nejakým spôsobom realizovať a transformovať tú energetiku e, do tých viac menej obnoviteľných zdrojov, tak e, potom môžeme, nie že slúžiť ako príkladom, ale byť aj technologickým poradcom alebo príkladom technologickým e, pre ostatné krajiny, že by sa to takýmto spôsobom robiť dalo. Mm -hmm. Na Slovensku by sme mohli čo využiť? Veternú energiu napríklad? Hej, sú dosť veľké plány s využitím veternej energie. Neviem, možno viacero ľudí zaregistrovalo v tlačích. Chystá sa dosť veľký park, veterný park na, na konci Záhory, aby som povedal, v oblasti Skalice. Aj Hej. okolo Galanty a Serede. Aj okolo si Galanty a Serede, takže... E, toto sú možnosti. Samozrejme, veterná energia nás nezachrání. Mm -hmm. Na druhej strane môže, môže prispieť k daným záležitostiam. E, čo je u nás významné, tak je to, že v, minul ro v minulom roku sme v podstate e, zastavili dotácie produkcie elektrickej energie z uhlia. Áno, mm -hmm. e, zav zavreli sa. E, momentálne, no, tak, pokiaľ no. viem, tak pracuje už ba len baňa čáry a ešte jedna pri novákoch, myslím, aj tie sú v útlme. Výroba energie v týchto v dvoch veľkých spalovacích elektrárniach, vo vojanoch a v novákoch, uh -huh. v jednej by sa mala úplne nejakým spôsobom pozastaviť a v druhej sa čiastočne prechádza na spalovanie nefosílnych uh -huh. palív, teda biomasy. No, biomasy. no uh, hovoril si o takých tých plánoch na záhory veternej elektrárne viem, že aj v okolí Galanty a Serede, ale zároveň viem, že práve v tomto priestore sú ľudia, čo tam žijú dosť proti tomuto nieč niečomu. Čím presvedčiť obyvateľov, ktorí by to mali mať na konci záhrady, tak jednoducho povedané, že to prospeje a že im to nejakým spôsobom neznehodnotí prírodné prostredie. No, takto. Ono to prírodné prostredie v každom prípade do istej miery znehodnotí, keď nie ináč, tak minimálne vizuálne. Vizuálne, áno. Hej. Keď vám niekto postaví vo vašom okolí 100, 100 metrov vysokých stožiarov žiarov no. s vrtulami, tak to je proste absolútna zmena nejakého toho... Pohľadu do prírody. Hej, prírody a tak ďalej. To je jedna vec. Druhá vec je, že tieto vrtule produkujú isté vibrácie, a nemali by byť v blízkosti e, obytných, obytných, e, nejakých obytných zón. zón hej. M -m. Takže to je druhá stránka veci. E, ja si myslím, že sa tomu nevyhneme. M -m. Že tieto veci budeme musieť nejakým spôsobom realizovať, ale e, mali by sme ich realizovať citlivo. E, my nemáme také podmienky, ako som napríklad e, videl doslova v strede, v strede Ameriky, v Oklahome, uh -huh. kde je veterný park. Uh -huh. Z niekoľko Nespočítal som ich, určite ich bolo niekoľko stovák, ale ja mám do jeho, že niekoľko tisíc. Ako stožiare celko? A na tom vrtule, hej? A na tom vrtule, áno, proste veterné no, normálne elektrárne. elektrárne hej. A toto nebolo nejakým spôsobom vtedy aspoň e, zapojené tým spôsobom, ako my, e, akú my máme predstavu, že tu bude dodávaná elektrická energia do siete. Uh -huh. Toto bolo vybudované nejakými priemyselnými podnikmi, ktoré priamo pre seba. Odoberajú tú energiu, túto energiu a na tom fungujú. Takže, takže s tým sa vtedy neobchodovalo. Ano. Ako je to tam teraz momentálne, neviem, ale vtedy, uh -huh. vtedy bola situácia takáto, zhruba pred 15 rokmi. E, u nás niečo podobného je veľmi ťažko dosiahnuť kvôli hustote obyvateľstva. Ano. Keď si zoberete, že u nás je priemerná vzdialenosť medzi dvomi e, nejakými obytnými lokalitami okolo 2,5 kilometra, no. tak kde my nájdeme Prístor, také obrovské priestory? Toto. Hej? Takže to, toto, je, toto je otázka. No ale toto je otázka aj v Rakúsku a otázka aj v Maďarsku, ktoré uh -huh. túto kúsok za hranicami tie desiatky a stovky vrtulí majú. A možno je toto aj taká úloha pre predstaviteľov štátu, aby chodili a vysvetlovali, prečo by sme takéto niečo mali stavať a aké to bude mať benefity pre tých ľudí, ktorí tam budú žiť. Určite osveta v tomto zmysle e, hrá úlohu. E, to nepopierateľne je na druhej strane, nakoľko tieto systémy, či sú to solárne alebo sú veterné, to je jedno potrebujú veľké investície na začiatku, na začiatku ja. tak tam musí ísť proste e, nejakým spôsobom rozhodnutie z hora. Uh -huh. Lebo tie investície proste musia ísť musia, zo hej, štátnych, musia zo štátnych fondov. Druhá stránka veci je tá, že pokiaľ toto namontujeme, tak musíme rátať s tým, že chceme to využiť. Uh -huh efektívne. Uh -huh. Tým pádom sa to bude vyžívať niekoľko desiatok rokov. Uh -huh. Takže už tie hej. technológie by mali byť tak trošku dopredu. Hej? Áno, technológie by mali byť trošku dopredu. Na druhej strane je to taká vec, že bude ovplyňovať skoro jednu generáciu. Uh -huh. Pokiaľ vám uh -huh. pôjde veterná na za vašou záhradu 30 rokov, uh -huh. tak to ovplyňuje jednu generáciu. Uh, práve tá... Tá mladá generácia, ktorú by tieto veterné elektrárne mali ovplyňovať v tých budúcich rokoch, práve tá mladá generácia je teraz, tak aby som povedala, veľmi, veľmi odbojná, veľmi, veľmi akčná. Však vieme, že tam sa prilepí k nejakému obrazu, alebo tam nejaké umelecké dielo. Ole je podľa tvojho názoru, nie je toto až kontraproduktívne, lebo téma, na ktorú sa snažia upozorniť, je naozaj vážna. Lenže či to robia správnym spôsobom? No, téma je vážna. Niekedy e, situácia dospieva do takého štádia alebo také, do, proste do takého stupňa, e, keď e, istá časť e, ľudí ju považuje za veľmi naliehavú a majú dojem, že e, danými orgánmi, ktoré by mali reagovať na to, je to ignorované. Mm -hmm. Potom sa správajú týmto spôsobom. E, nie som zastanca privezovania sa k niečomu. Vôbec nie. Na druhej strane musíme očakávať aj v budúcnosti takéto aktivity. Takéto Nakoľko chceme, nechceme, musíme konštatovať, že rozhodujúca politická sféra sa daným problémom, celoludským problémom dostatočne nezaoberá. A to vo veľa prípadoch ani v tej Európe, ktorá sa snaží byť vlajkovou loďou v tomto zmysle. Hmm. A čo by sme mali robiť my, bežní e, obyvateľia, aby si tí, ktorí dávajú podpisy pod takéto nejaké veľmi vážne zmluvy, čo ovplyvňujú chod e, celého sveta, e, čo by sme mali robiť, aby sme im povedali, že naozaj je to vážny problém, musíme sa dohodnúť, všetci sme na jednej Zemi, žijeme na jednej planete tak si ju nezničme. Čo, čo by sme mali? Okrem toho, že teda olejeme monolízu. Tak toto sa nedá nejakým spôsobom povedať jednoznačne. V rôznych societách je to rôzne, rôzne skupiny obyvateľstva k tomu rôzne pristupujú a všetci chceme, aby sa to dialo tak že sa nám minimálne uchová náš komfort. No ale to sa... Nehnivá sa, to sa to nedá. Sa, to sa celkom nedá. E, naviac tieto veci sú výrazne prekrývané e, politickými a proste rôznymi rozpormi v e, spoločnosti. Mm -hmm. Je veľmi ťažko momentálne diskutovať e, s Ukrajinciami a s Rusmi o nejakej ale o klimatickej zmene. Hej. Jasne, hej a to není jediná oblasť samozrejme, áno. to je vo svete viacej a ľudia obyčajne chápu ako naliehavajšie úplne iné problémy než tento problém ja už hej. som to párkrát spomínal proste v tých 70 -tých rokoch keď sme sa zaoberali aerosolmi <rý> hej lebo ich bolo... teraz by sme povedali zlaté aerosoly <rý> áno, lebo ich bolo veľa hej tak sme sa s tým zaoberali ako akutným problémom <rý> pretože e, tieto veci jednoducho bežní ľudia e, bežne pocitovali. Zoberte si, že bola, ja neviem, e, tuto bola Dimitrovka v Bratislave, e, v Košiciach bola Magnesitka, to jednoducho smrdelo. Veď e, v Košiciach platili ľuďom e, v oblasti Ťahanoviec e, odstupné, aby nepestovali Potraviny v záhradkách. Áno, lebo je, áno to lebo je to toxické. Hej, hej. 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 Takže ľudia vtedy to bolo niečo ako chrípka, uh -huh. Proste vysoká teplota a treba s tým niečo robiť. Uh -huh. A nakoniec to teda dospelo do toho štádia, že sa s tým začalo niečo robiť. Jež to, táto klimatická zmena a jej dôsledky hlavne, to má úplne iný charakter. To je také ťahavé. Hej. To je strašne ťahavé, to je niečo ako rakovina. Uh -huh. Ono to až tak veľmi nebolí a máme dosť dlhého obdobia, kedy sa vlastne aj nič také strašné strašne nedieje. Nedie, Ošak teplejšie leta máme, nie? Paráda. Zima, nemusíme odhrabávať sneh, tiež paráda. Toľko neminíme na kúrení? Keď spomenieme minulý rok, tak minulý rok na Slovensku bol evidentne teda druhý najteplejší a veľmi teplý. Mm -hmm. Hej. Uh, niektoré mesiace, hlavne mesiace od september, október, ale potom aj ich, e, niektoré iné mesiace boli ohodne teplejšie. Napriek tomu sme za celý rok nezaznamenali ani jeden deň so 40 stupňami. Zaznamenali sme najviac 365 stupňa, čo už je u nás akože šak... však zvykli sme si. Zvykli sme si, 37, no. 38 a aj 40 už boli namerané samozrejme. E, málo kto zaregistroval že na niektorých mestách, napríklad v Dudinciach, ale aj v Bratislave, za celý rok nebol ani jeden deň, keď by teplota nevystúpila nad nulu. Áno. Čiže super extrém. Áno, áno. Jednoducho boli tam dny, kedy nemrzlo. Tak to no. neboli dny, kedy mrzli. Tak, tak, tak. O to tak, sa Áno, že to, že to nebolo pod nulou. Tak. To, to, toto je veľký extrém. Zvykli sme si na to, že na koliby už neližujeme. Takže zrejme nebudeme, keď tak to je super výnimka. Hej. Nie je výnimka, je to fakt super výnimka, uh -huh. že sa tam nejaké 3 dní sankujeme, čo v minulosti bývalo bežné. Takže ľudia sa na tieto veci adaptujú a na toto sa adaptovať relatívne dobre dá. Ale keď prídu niektoré ďalšie e, vážnejšie problémy, tak e, budeme musieť niečo s tým robiť. Problém je ten, že to prichádza veľmi pomaly, krok za krokom. Proste teraz už sa nevyskytuje v rámci klimatickej zmeny sa nevyskytne niečo, čo e, spustilo vlastne e, celosvetovo záujem o riešenie problémov znečistenia atmosféry. A to bol e, smog v roku mm -hmm. 1952. Myslíš tam v Londýne? V Londýne áno. Mm -hmm. Tam 12 tisíc ľudí zomrelo. Hej. To bola veľmi nešťastná A 100 tisíc ľudí bolo proste hospitalizovaných no, a mali problémy. Niečo podobného v rámci klimatickej zmeny môžeme ťažko očakávať, pretože príde zase nejaké tornádo, príde nejaké tsunami, áno. ale to furt len spájame akože s klímou takou všeobecnou. Hej, Tornáda hej. a tsunami tu boli aj predtým. Hej. Takže nemáme to základné povedomie, že pre Boha robme niečo, mm -hmm. snažme sa, hoci nevieme, či to 100% nie, a opravdu dôsledne pomôže, ale robme niečo. Hej? Uh -huh. Pretože na to nesmrdí v záhrade ano. a pri dome. A máme dojem, že sa tomu vieme vyhnúť. No, ale vyzerá to tak, že vyhnutie tomu... No neni. nie, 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 Lebo áno, tým, že sme na jednej, na jednej zemi, tak to, čo sa deje v Taliansku, ovplyvňuje aj nás, lebo už je to tak poprepájané. A keď sa niečo udeje v Indii alebo v Afrike, tak nejakou okľukou sa to dostane aj do Európy. Hej? Spomínala si, že proste e za minulý rok bolo oteplenie zhruba o 1,48 no, stupňa, Čo sa týka celoplošnej teploty na Slovensku, to bolo 3,5 stupňa. Hej. No. E Registrovali sme to nejak ako nejaký superextrém? No nie, chodili sme nie, nie. do práce. Áno, akorát, že sme sa sťažovali, že sa nedá v lete spať, lebo je to prehriate celé a stále častejšie sa zapínajú klimatizácie a dávajú si ľudia klimatizácie dobytov, ale ako z tohoto von? Čo čo by teba ako dlhoročného, dlhoročného vedeckého pracovníka, ktorý sa o klimatickú zmenu zaujíma nie že 30 rokov, ale ale dlhšie obdobie, ako z tohoto von? No takto, ja sa zaoberám, čo sa týka klimatickej zmeny, danou klímou. Tak. Ja sa nezaoberám tým, ako z toho von. No, A neviem ty, to navrhnúť. Dobre, ale ty si, ty si ten, ktorý hovorí, že uh, treba byť na pozore, lebo vymyslím si, v 85. sme namerali toľko to, v 95. to už bolo vyššie, v 2005. to bolo ešte vyššie. Tak čo, uh, čo robiť, uh, aby, uh, aby sa spoločnosť zaoberala tým, čo vy, vedci, dáte von? Toto je, toto je, v podstate ten najzákladnejší problém. Ja uvedem niečo trošku iné, aby som potom naviazal na túto zmenu klímy. Jedným z najzávažnejších, problémov druhej polovice minulého storočia, čo sa týka environmentu, tak bola ozonová diera. Respektíve znižovanie hrúbky, hrúbky ozonovej vrstvy v stratosfére. Hej? Tak na prekvapenie, v tomto prípade ľudstvo zareagovalo úplne perfektne. Áno, veľmi rýchlo. Veľmi rýchlo. rýchlo. No. S, bola, bol dohovor z Viedne, bol protokol z Montrealu a tie protokoly sa dodržiavajú. Áno, áno. Začiatkom tohto roku som si prečítal vyhlásenie OSN, že čo sa týka produkcie plynov, ktoré nejakým spôsobom rozrušovali Ozov. tú ozonovú dieru, a teda tú ozonovú vrstvu, takže sa podarilo eliminovať na 99%. No, čo je vynikajúci výsledok. To je, áno. Teraz prečo to hovorím. E, Dochádza k miernej rekonvalescencii, teda obnovovaniu tejto ozonovej vrstvy, aj keď to trošku kolíše. A vo všeobecnosti tie vedecké výpočty sú také, že v oblasti Európy a niektorých ďalších oblastiach by sa mohla zotaviť táto ozóna vrstva na situáciu okolo roku 1980 do roku 2040. No, to je Co by dup. V arktických a v antarktických oblastiach do roku 2066. Aj. To je co by dup. ale začali sme sa s tým zaoberať koncom 80. rokov. To znamená 60 a povedzme 10, 70 rokov. Pokiaľ sa začneme zaoberať aktívne a opravdu aktívne tým, čo s klimatickou zmenou ako takou a začneme príjmať opatrenia, pokiaľ budú dostatočne dôsledné a dostatočne účinné, tak ich e, dopad. dopad naša generácia očakávať nemôže. Ale treba dúfať, že to budú, keď nie my, tak e, naše deti a naši vnúci. Musíme to robiť pre naše deti a pre našich vnúkov. Áno, pokiaľ to robiť nebudeme. Oni budú mať e, oveľa väčšie problémy. Ľudstvo sa veľmi často spolieha na to, že nejakým spôsobom vymyslí technológiu alebo technológie, ktorými by vedelo takéto negatíva eliminovať. Aj momentálne už existujú technológie na odsávanie CO2 mm -hmm. z atmosféry. Hej, a niekde ho uskladniť. A no. rôzna sekvestácia, no. hej. Um, pokusy sú, pokiaľ viem, na Islande, vo Švajčiarsku, možno aj niekde inde. Tieto zariadenia sú zatiaľ pomerne drahé a nejde o to, že sú drahé, ide o to, že oni odsajú niekoľko málo, 100 tisíc tón CO2 z atmosféry ročne do roka a pri produkcii niekoľko 100 miliárd. Tón, je to je absolútne nič. nezaujímavá záležitosť. Ja nechcem povedať, že by sa tieto technológie nemali vyvíjať. Možno sa takéto technológie časom dokážu vyvinúť, ale momentálne je to v situácii, ktorá nám nedáva žiadne nejaké perspektívy v tom zmysle, že by sme tieto problémy riešili čistou technológiou. No ale aby sme nekončili tak depresívne. Netreba to vzdávať, treba, treba sa snažiť o to, aby tá klimatická zmena, keď už teda postupuje a postupovať bude, aby sa ten postup spomaloval, až sa to v nejakom roku X, aspoň v nejakom roku 2050-2055 zastavilo a začali sme sa zase zotavovať. Určite, v každom prípade klimatická zmena nezačala za rok v priebehu jedného roka. Klimatická zmena neskončí v priebehu jedného roka. Druhá stránka veci je, že ako príroda, tak aj ľudstvo je schopné vysokej adaptácie tak musíme mať predstavu, áno, dovtedy to pôjde týmto spôsobom, musíme sa na dané podmienky adaptovať a zhruba odvtedy by sme mohli začať stabilizovať situáciu a prípadne ju zlepšovať. Ale musíme mať túto predstavu a musíme mať nejakým spôsobom naplánované a nalinkované veci, ako k tomu dospieť. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel a podelil si sa o svoje skúsenosti a o Tvoj názor na klimatickú zmenu, to bol uh, môj dnešný host, pán Pavel Nejedlík, vedecký pracovník Ústavu vied o zemi Slovenskej akadémie vied. Pozerali ste a počúvali ste 24 podcast o počasi a klíme.